Aleluja, aleluja. Wow, ten je krásny. My sme sa dnes vybrali. Nehovor to. Hádajte, kam ideme. Ideme sa pozrieť, že ako je to. Sice máme začiatok júna, je sucho, však čo si budeme klamať, ale už by čosi mohlo nejaké tie hríbiky vyrásť, tak my sme zvedaví, že či niečo nájdeme a ideme ideme pozrieť na nejaké naše miesta, ale aspoň to pozrieme a budeme vedieť, že či sa to už rozbieha alebo nie, a v najhoršom prípade máme tu chleba s masťou, teda chleba a masť, a my si pripravíme niečo dobre z toho v najhoršom prípade. Ale však nikdy to nie je o tom. Tak sa, priatelia, isto nechajte prekvapiť, a ak ste zvedaví, či niečo nájdeme alebo ako to vyzerá aspoň v tom lese, tak si isto pozrite toto video. Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. Working hard. Priatelia, ako ste si mohli všimnúť, ja som spomínal, že je ozaj sucho a teplo, tak tuto ideme okolo takého troška už vysnutého potôčika a sami bzúkot a samé osy sa tu pekne popíjajú vodičku v tomto teple, a je to tu, to sú desiatky a desiatky osy na zemi, a jak pijú tú vodičku, takže aj oni sú smedné a vypráhnuté, a ja som zvedavý, ako budú na tom tí hríby. No my pomaličky sa už snažíme dostať do toho lesa, lebo však je tu neskutočne teplo. Tak dúfajme, že tam bude príjemnejšie. Tam bude určite chládok. No, teraz je to všetko zarastené, ten les, takže tam bude temnejšie a verím, že o poznanie chladnejšie. Tak ešte musíme prejsť takú veľkú lúku, no veľkú teda s veľkou trávou, a asi si dáme troška repelentu už. Nech nenaberáme všetkých kliešťov so sebou. No, my si dáme troška toho repelentu, tak hen tam môžete vidieť včelí úľ, takže včeličky už sa pripravujú a my sa musíme pripraviť. Ja už tu vidím aj jahôdky normálne červené. Aha, toto sú. Aha. To nastriekaj ma dobre. Už aj jahôdky. Fú. Fúka vietor. Toto odradí každého. Fuj. Dobre, a my už pôjdeme konečne do toho lesa. Ja som zvedavý, či predsa niečo nájdeme. No neviem, či to tam dobre vidíte, ale sú tam tisíce a tisíce čiel. No, bližšie ja nepôjdem momentálne. Pár razy, keď som sa pohyboval niekedy bližšie, tak, a to som nebol ani moc blízko, tak vyslali vždycky za mňou nejakú, ktorá ma došla bodnúť. Takže tam ja už bližšie nejdem, lebo keď vidím, že koľko ich je tam, to je až úplne vysoko nad tými stromy, to ani nevidíte vy. No tam je toľko tých včiel, že s nimi by som sa teraz ozaj stretnúť nechcel, lebo to by bol skutočne boj o život.
No už sme za chvíľku v tom lese, že? Dnes máme už pekné teplo. Je to brutálne. Priatelia, čo myslíte? Budú nás tam čakať nejaké dubáky? No, uzatvárajte vstávky teraz, hneď. O čo? Či tam niečo nájdeme. Ale ako ja vždy hovorím, nie je to o tom. That girl is a runner. She was born to get away. Hear that two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the... Ako môžete vidieť, my sme už depäťka No predsa v tom lese. a ideme to tu troška poobzerať, pokúkať, či tu nejaký ten hríbik náhodou už aj v takomto suchom období nevyrástol. No ale počkaj, veď na sociálnych sieťach sme videli už, že nachádzali ľudia dubáky. Tak, to vieš ako tak. Niekde môžu rásť, niekde nemusia, no záleží v jakej oblasti. No. Ja idem do tej svojej s Peťkou a uvidíme, či budú rásť. Keď nie, tak nič sa nedieje. Tak máme aspoň chleba s masťou a s cibulou. Áno, aspoň nejaké zadozučinenie. Ale furt sa opakujem, nie je to o tom, dôležité je byť v tej prírode a to je hlavné, priatelia. No, poď sa Peťka pozrieť, konečne sme aspoň nejaký náznak, keď už to je to hubárske video, to má byť, No. tak nech sú tu nejaké tí huby aspoň zaznamenané. Hubičky. No, tak nejaké hubičky tu máme aspoň, že niečo tu je schopné vyrásť, takže prvý náznak nejakých tých húb je tu. Peťka, tu sme mali taký strom vyvrátený na sedenie, ale my ho zobrali, celý strom mi zobrali. No. No nikde, však ideme ďalej, ale k tomu ma napadá jedna krásna básnička, ktorú som teraz vymyslel. Môj strom na sedenie mi zobrali, ale flašku mi tu nechali. Toto je zaujímavé. Jaký kúsoček. Skúšala si nejaké nové maskovanie. No, my už sme prešli ako keby taký prvý, čo to je, prvý kopček či prvý úsek? No, prvú takú horu a teraz... Prvú horu a viete, čo sme našli? Nič, priatelia. Ale netreba zúfať, lebo aj minule sa nám to raz stalo, že sme našli, ale tak je skoro, že minulý rok som bol tiež, tak to ešte som nenašiel. Bol si okolo 12. až. No, tiež Ale som nevadí. ešte nevadí, veď vždycky sa menia tie podmienky a Peťka mi povedala, že jediná, že už je to Bože, hrozné, musíš to zase hovoriť. že jedinú motiváciu už má len ten chleba s masťou. No, tak ako čo, keď nič nenachádzate, tak je to také, no. Peťka povedala, že to môže byť aj tým, že nemáme moc energie, že? Tak si dáme niečo, tieto citrónikové kukisky. Peťky dáš kukisku a bude dobre. No, potrebujem Peťku ukludniť a aj seba. Možno nám to pomôže. A No čo, potom... buďme realisti. Asi nič nenájdeme. No, nie je to o tom nájsť huby, ale dobre sa tu nažrať. Cítiš, jak z teba odchádza všetek stres a neúspech z toho, že sme zatiaľ ešte nenašli žiadny hríb. Počkaj, zatiaľ ešte nič neodchádza. Ale tie sušienky sú veľmi dobré.
No idem otestovať aj ja. Daj si, sú výborné. Mm. Mm. Toto nás nakopne. Mm. Aj Peťka už mi hneď povedala, že už je navnadená na ten chleba s masťou potom. Tak ja som navnadil na to a teba. Ja idem ešte skúsiť dať šancu tým hríbám tej druhej hore. Raz sa nám tak stalo, že sme hen tam absolútne nič a potom sme pár našli hen tam. No, uvidíme. Čo si našiel? Syrovec. No tak to ja nepoznám. No, voňaj. Má to nejako špecificky voniať? Neviem, však. Mne to vonia ako hríb proste, hríb. Ja tam cítim hríbovú vôňu. No. Ja sa necítim nejakú špeciálnu vôňu. Hovorí sa tomu koracie mäso z lesa. Hej? Priatelia, no čo? Poznáte, zbierate tento syrovec? No čo, Peťka? No. Zatiaľ to nevyzerá bohvie ako dobre pre nás s tými hríbami. Zatiaľ jeden syrovec, jedna muchotrávka a jeden mini syrovec. Nechali sme sa asi zlákať fotkami z internetu. No nie je hlavné. Však nič, ak sa dobre sa prejdeme, aspoň sme v prírode, vyvetráme si hlavu. Tak ale záleží na akom mieste. No na tom, kde teraz som bol zatiaľ, nie? Kde chodievam ja. Skúsim zase na budúce inú lokalitu a pomaličky sa nám to rozbehne. Ja tomu verím. Spent years in training, fighting battles uphill. Priatelia naši, ako vidíte, dnešný úlovok je momentálne nejaký zatiaľ. A preto som sa rozhodla, že vám zarecitujem aj ja básničku. Hádam, nebudem horšia ako môj Maroš. No čakám, a čo? Však počkaj, aha, už viem. Už ti to dochádza? Keď sa hubám nedarí, tak ti chleba s bravčovou masťou a cibulou na tvári úsmev vyčarí. Krásne. To sa zapíše do análov. Ďakujem. Aleluja, aleluja. Priatelia, keď už sme boli na dne našich hubových síl dnes, bez žiadneho poriadneho úlovku, a išli sme už s tým, že už nič nenájdeme, tak pozrite, čo nám stojí v ceste. Čo ti hrabe? Čo ti hrabe? Že by predsa čosi? No tak na to sa ideme pozrieť, sakra, to nie je možné, ešte to tu pozrieme. Zázraky, už sme to zdávali, ale predsa sme niečo našli. Priatelia, normálne sa mi nechce veriť. My sme to vzdali a... Ja. Hovorím, čo si sme tu našli. To je neuveriteľné a vyzerá. Však pôjdeme si ho teraz troška zblízka pozrieť spolu, ale... No hovorím, ešte to tu pozrieme, ale... Aj keby bol len jeden jediný tu, tak už máme neskutočnú radosť a to je hlavné. No poďme sa na to pozrieť. Či za to... Ukáž? Wow, ten je krásny. Čo ti hrabe? Ukáž ho, môžem? Tak. Wow, akože vyzerá dosť dobre, nie je prežraný nič. Pozrieme sa na to, že ako vyzerá, ale vyzerá fajne, že? Ty wow. No takýchto keby bolo, no, Tak to je riadny. no paráda. No to je niečo neskutočné, priatelia. To je riadny kúsok.
Ja som fakt nevedel, že tu niečo nájdeme. Ani ja. Už. Ukáž, jakom. To by mali byť ešte také tí prvé. Vyzerá dobre. Čakaj troška ho načnem vyššie. A nevyzerá, že by ani bol nejaký prečervík. Aj tvrdý je. No. Je? Troška už to začína. Ho načali svine červivé. No. Ale radosť nám nezoberú. Možno tuto bude fajný. No. Necháme sa prekvapiť z tej krásy. Ale troška už vidno, že no, je ako letný, no nevadí, no však možno toto bude, hlavička bude možno fajn. Ako vidíte, chlapci už pomaličky sa vykúkávajú von, že čo sa to sakra deje. Radšej uchodia. Vyzerá to tak, priatelia, že sme našli posledného Mohikána. To nevadí, ale aj tak máme z toho neskutočnú radosť, že aspoň sme Aspoň niečo našli. A my už pôjdeme nejaké to miestečko, aj keď sme už ani nerátali, že niečo nájdeme, že? A pôjdeme zdať paštekový chleba, k tomu ty hovoríš. Ja som myslel, že máme chleba z masťou. No, však ale to ty hovoríš, že paštekový. No dobre, tak poďme pomaličky. No čo práve? Práve sme našli, teda našiel si opäť ďalší hríb. No výborne. Ďalší dubák. No, vyzerá tam nejaká dierka, ale tak. Ale je tu taký opustený chudák. No, uvidíme. Zatiaľ samozrejme jesenné sú jesenné, ale tak som úplne prekvapený, že to tu dokázalo vyrásť. Toho tu, čo si začalo už pojedať. Tak od slimáka, nie? Čakaj. No ale vidno tam, že troška sú tam ešte. Tuto no. Uvidíme, kam sa to dostalo potom, ale... Nevyzerá zle. Hlavičku má veľmi peknú. Super. I was a plane crashing in your head. You could have known me better, I said. Ask me a question, just a little comprehension. Cut to me high stepping instead. Time is a game you play when you got it. No tak čo, už sme vyšli konečne. No a našli sme si tu takú skalu. A tu si dáme ešte občerstvenie malé. No čo je to ten chlebík? Však chleba s masľou a s cibulou a so solou. A aj ideme vítať našich hostí, takže Áno. tu sme v takýchto skalách. Fajme, že nepadne jedna na hlavu, lebo tuto často padajú tí skaly, ale hlavne odtiaľto, že sa to pouvoľňuje. A tuto budeme mať, daj ukáž, no daj mi to preč, toto si to spravíme. Dneska si to tu povyrovnávame, takýto machový fajný stolík. No aha, my sme už konečne
na niečom chutnom teraz. Hríbiky máme za sebou. Sme tu troška v kopci. Takže... Ale táto krásna kuchynka nemá chybu. Zatiaľ vám môžem predstaviť, čo tu vlastne máme všetko. Priatelia, jeden kváskový chlieb, domáca masť, domáca. No, píšu domáca, tak domáca. Však neklamem, domáca masť so škvárkami, sol, himalajsku sme si doniesli a jednu cibulku. A ešte nápoj. No, sladké máme za sebou. Toto lečo. My si tu očistíme cibulku a pôjdeme sa pozrieť na tú masť. Riadna cibula. No. To ani nezjeme, do toľko cibule. Už to vonia cibulový. Ale tento kváskový chlieb je úžasne mekučký. No, nech sa páči. Nech voňáš cibulkovo. Budem ti dneska vyvoniavať. No a my pôjdeme na toto. Sa pozrieť. Himalajská. To je tá himalajská. Aha, pozri. Tá, čo bola milióny rokov v zemi, himalajská kamenná. No ale záruku, jak sa hovorí, máme do 31.7.2028. Už nemudruj. Čiže to ju vykopali len tak. Jak to? No dobre, a ideme pomaličky na prípravu tohoto kvalitného chlebíka. Aj s masťou. A my si zatiaľ nachystáme cibulku. Opatrne, lebo to je ostrý jak britva ten nož. To mi hovoríš tej pravej, vieš, aká som kyptava pri krajaní. No. Juj, nevadí, však toho dákom prežijem, hadam. Budeš musieť. Prosím, nesúďte ma za moje krajace schopnosti, ale priatelia, ja tu stojím na jednou nohou na skale a kníšem sa, takže čo z toho bude, neviem. No a ježišmária, opatrne. Jak to ty krájaš? Ale, bože, no, ja som nikdy nevedela dobre krájať. A však čo, no, čo si z toho bude? Tie cibule až moc, to nám toľko netreba. Pekne si nakrájaj. Priatelia, a vy obľúbujete chleba s masťou a aj s cibulou, či bez cibule? No. Juj, no čo hovoríte na moje, ako Podľa to toho, či krájam? sa idú boskávať, alebo sa nejdu boskávať. A my sa budeme ešte dneska boskávať? No neviem, no uvidíme potom to. Však to si nevadí, budeme si vzájomne smrdeť. Dostala som súhlas od Maroška, že môžem použiť jednu šálku na túto cibulu, na krájanú. Áno, lebo že nám to tam zavádza, že máme malú pracovnú plochu. Áno, však to nevadí, budeme mať iba jednu šálku v pohode. My sa podelíme. To si tu dáme. Tak to tam daj a ja idem teda, či chceš ty krájať chleba, či ja? Kraj aj ty. No. Tebe krája nejde lepšie ako mne. Nechceš? Ty? Ale tak môžem, mne je to jedno. A potom sa nesťažujú, aký oný... Dobre, dneska varíš, ty som sa rozhodol. Varím? Varíme. Pripravujem. Poďme na to. A netláč. Môžeš tlačiť. Že mi to krájam ľavou rukou, ja som pravačka, no. V tvojom podaní ten nož vyzerá, keby bol tupý jak hovado. To je paródia na krájanie. Však ale mám ľavú ruku. Ja som praváčka. No. Ja si to asi dvihnem tak tomu. Mne sa to bude lepšie. No, však ukáž. Pána Jana. Mne to nejde s tou ľavou počkať. Nemôžem sa takto otočiť. No to není dobré. To není dobré. Priatelia, už skúšame výmenu, počkaj. No, viete prečo sa to zle kraja, lebo my ten záber, ja by som normálne krajal takto. Lenže musím krajať zle. No, ešte, že si ma obhajuješ. No áno, lebo... Čakaj, mi sa to tiež zle krajalo. lebo... Nie som až taká neschopná. Nie, ono to je... A mám dominantnú pravú ruku, takže... Ja sa to posnažím. Tak ale... To je si topka. Keď na to, že tú kameru máme inak nastavenú, jak krájame. Ale...
si sa vynašiel výborne. No pozri, jak ti to ide. Jak po masle. Jak pavučinka. Veľmi dobrý. Kváskový. No, paráda. Pokus 386, otváranie masti. Štrepeš, že som ho neotvárala. A idem na to, hej? Proste, že chceš to. Počkaj, ja Fantázia. chcem ochutnať. Môžem? Nepíchaj do toho. Počkaj, iba ochutnám jednu škvarku. No. Výborné. No, poďme na to. Natieraj. Natri nám ten chlebíček. Tá masť je úžasná. To je s oškvarkami. Pozor, aby som to nezhodila. Ježiš, tá masť ti vypadáva všade, Áno. dade. Pozri, jak to ide, však to ide ľahko. To je ono, že trošku asi predtopená. No, však Po celom dni. keď je také teplo. Chceš to také masnejšie, či... No, to je jedno. Dobre. Masť máme jednu. Ukáž. Posol, ale nesol extrémne. Ja nemám rada extrémne presolené to. Pozor, až sa neobídime sa. Dáme si kvalitnú sol. Z Himalají. Toto leto sa cítim dobre. Čakaj. Padá nám to tu. Nie. Troška si tam dáme aj papričky. A mne môžeš dať trochu tej papriky, ale len tak je decentne. Decko. Stačí. No. Tebe som ešte nehimalajoval. Aha, mne ešte, no tak to si ako... No. No uvidíme. Pôjdeme okoštovať. Ešte si tu dám cibulku. Toto leto. Na. To stačí, to len tak jemne. No, tak to si moc nedala. Ale však si dám trošku jemne. No dobré. No. Poďme do toho, priatelia. Ukáž, koľko si sa, však toto mám suché na konci. Tak aj ak vy niečo jete dobré, tak vám prajeme dobrú chuť. Himalajská sol. Mm? No, to je klasika, ktorá... To je z najlepších a najjednoduchších jedál, ktoré poznám. To je dobrý chleba, dobrá masť. A naše tradičné jedlo. Chleba so solou. My sme ho troška vypeckovali na vyššiu úroveň. Čo ti to vypadáva? Chleba s masťou, so škvarkami a s paprikou a ešte aj s himalajskou solou. To už je iná trieda. No, čo davíš? Ten chleba je super, čerstvý. Mäkký. Mm. Táto masť je výborná, tu už sme mali. Mhm. A my sa môžeme posilniť. A hovorím, dneska sme radi, že sme normálne boli prekvapení, že nečakali sme, že nájdeme aj nejaké ryby a to nás úplne dostalo. Takže dneska je to parádny deň v prírode a ešte v takomto krásnom prostredí. No a my sme si to tu vychutnali a ešte si to vychutnávať budeme. No, troška to zapijeme, to masné, chceš troška? Daj si vodičku. Nič, to je len veľký hmyz. Čo to je? Neviem, niečo tu lieta, sme v prírode. To je príjemné. Myslím si, priatelia, že zahájenie tejto letnej, aj keď ešte nie je úplne leto, ale Letnej hubárskej sezóny? áno, že dopadlo dobre. Však 2 úlovky. Nečakal som, že aj niečo nájdeme, Ale ja som popravde nečakala tiež nič, takže... takže super.
Takže paradička. Som trošku, Oh, priatelia, som trošku sklesnutá, lebo môj chlieb mi napadol pavúk, takže už ho nemôžem jesť, pretože mám trošku taký menší blok z toho v hlave. keby si vedela, čo všetko ti tu pobeha v Ale mňa to nezajíma, keď o tom neviem a nevidím to, je mi to jedno. Jakmile to uvidím, tak koniec sveta. Tu mne padajú, ja keď varím v prírode, tak mi tam padajú muchy, všetko. No, Tak dobre, ale keď o tom neviem, tak to je niečo iné. minule tiež som si robil nejaké mäso v prírode. Pokiaľ som tam, bolo to horúce, vieš, ak som vypol variť a za chvíľku len plung, jedna za druhou. No fuj, A už sa mi tam topili, no. to bude pekne nechutné. Oni sú tiež len hladné, jak sa povie. Takže priatelia, hovorím, toto zahájenie tejto hubárskej sezóny paráda, takže super, aspoň sme čo si našli. Aj Ale keď... sme sa dobre prešli. Áno, do kopcov. No a toto je krásne prostredie, vyššie takto horách medzi takýmito skavami, tu jak v pralese to vyzerá, také prostredie milujem a to je nádherné. A to by bolo všetko, priatelia, a dúfam, že ak sa vám to videjko páčilo, Peťka, tak čo? Tak určite nám hoďte nejaký ten lajčík, komentár a potešíme sa každému novému odoberateľovi. Všetko? Či máš ešte niečo na srdci? Nič, len sledujte ďalej a choďte aj vy na huby. A uvidíte, či nájdete houby alebo Huby. nejaké hryby. Aj keď už sa teším na tú jesennú No sezónu. jeseň je lepšia, no. Ale tak čo, no predsa tí letné sú dosť také červivé, ale tak ide o tú radosť a som zvedavý, možno tam budú niečo z toho usušíme. A veď sú to krásne veľké kúsky. Priatelia, to by bolo už skutočne všetko a tak sa držte a vidíme sa potom niekedy na budúce zas pri nejakom tom videu niekde z prírody. Tak sa držte a čaute. Čaute. Never too hard to find. You know